i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Drahí bratia a sestry, aj keď dnešná nedeľa v celej cirkvi sa nesie v znamení, že misijnou nedeľou, predsa len táto nedeľa tu v našom spoločenstve je druhýčná nedeľa. A ja som veľmi rád, že medzi nami je nástupca apoštolov, otec biskup. Najústavnejší otec biskup, srdečne vás vítam medzi nami. Milý duchovný otec farnosti, milý pán tajomník, drahí bratia a sestry, milí birmovanci. Pri sviatosti birmovania budete označení, natrvalo označení sviatostnou ozdobou, sviatostným charakterom. Na základe tejto ozdoby Pán Boh vám bude chcieť počas celého vášho života pomáhať. Ale z vašej strany je potrebné, aby ste zatúžili po Božej pomoci. V tejto chvíli túto túžbu si vzbuďte. Pane, s radosťou a s ochotou chcem prijať od Teba všetky dary, ktoré Ty mi budeš v živote ponúkať. A na začiatku zamyslíme sa nad sebou, uznajme svoje hriechy a tak s čistým srdcom pristúpme k Najsvätejšej obeti. Vyznávam, všemovúcnemu Bohu, i vám, bratia a sestry, že som vás zhrešil myšlienkami, slovami a skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu Vždypanu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Sláva Bohu na výsostiach.
Všemohúci a milosrdný Bože, prosíme ťa, zošli nám Ducha Svätého, aby v nás prebýval a urobil z nás dôstojný chrám svojej slávy. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Ezechiela. Toto hovorí Pán Boh. Vezmem vás pomedzi národov, zhromaždím vás zo všetkých krajín a zavediem vás do vlastnej krajiny. Potom na vás vylejem čistú vodu a budete očistení od všetkých špín. Od všetkých vašich modiel vás očistím. Dám vám nové srdce a vložím do vás nového ducha. Odstránim z vášho tela srdce kamenné a dám vám srdce z mesa. Vložím do vás svojho ducha a spôsobím, že budete kráčať podľa mojich príkazov, že budete zachovávať a plniť moje výroky. Budete bývať v krajine, ktorú som dal vašim otcom, budete mojim ľudom a ja budem vašim Bohom. Počuli sme Božie slovo.
podľa svojho zvyku vošiel v sobotu do synagógy a vstal, aby čítal. Podali mu knihu proroka Izaiáša. Keď knihu rozvinul, našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení, a slepým, že budú vidieť, utláčaných prepustiť na slobodu a ohlasiť Pánov milostivý rok. Potom knihu zvinul, vrátil ju sluhovi a sadol si. Oči všetkých v synagóge sa upreli na neho. A on im začal hovoriť: dnes sa splnilo písmo, ktoré ste práve počuli. Všetci mu prisviečali a divili sa milým slovám, čo vychádzali z jeho úst. Počuli sme slovo Pánovo. Najdôslednejší otec biskup, dovoľte, aby som vám predstavil našich birmovancov. Na sviatosť birmovania sa pripravovalo 31 birmovancov. Z našej farnosti 25, zo susedných 6. Prípravu sme začali v septembri minulého roku. Príprava prebiehala v 2 skupinách. Prvú viedla pani katechetka Janka Kuricová, druhú ja. Obe skupiny obohacovala rôznymi aktivitami animátorka Anka Zurňáková. Príprava prebiehala podľa katechizmu katolíckej cirkvi Jukat. Mali sme pravidelné sväté omše pre birmovancov. A okrem týchto stretnutí a náuk, ktoré prebiehali na fare, mali sme aj rôzne stretnutia, napríklad s rodinou, ktorá vydávala svedectvo viery v manželskom živote. Stretnutie s misionárkou, stretnutie s exorcistom a stretnutie s veriacím vedcom, ktorý pôsobí na lekárskej fakulte a podelil sa o skúsenostiach viery a vedy. Všetkých birmovancov sprevádzali modlitby veriacich, ktorí si na začiatku prípravy vytiahli lístok s konkrétnym menom birmovanca. Podľa môjho úsudku sú títo mladí ľudia pripravení na prijatie sviatosti birmovania a prosím vás, aby ste ju im vyslúžili. Milý duchovný otec farnosti, milý pán tajomník, drahí bratia a sestry a hlavne milí birmovanci. Skôr ako vás povinujem, opýtam sa vás, či veríte v Boha. Až keď poviete svoje verím, potom vás môžem pobirmovať. Pri birmovke vás Duch Svätý posvätí, ako som na začiatku povedal, ozdobí vás vašu bytosť nezmazateľným sviatostným znakom. Pritom vám zverí celoživotnú úlohu. Po birmovke ste Duchom Svätým poverení vydávať svedectvo o Bohu. Túto úlohu vám zveruje Boh. Kto žije podľa Ježišovho učenia, ten už svojim životom oznamuje tomuto svetu, že jestuje dobrý Boh a že Boží syn Ježiš Kristus za nás zomrel,
vstal z mŕtvych a vystúpil do neba, aby nám pripravil miesto. Túto skutočnosť máte svetu nielen oznamovať, ale svojim životom vydávať aj svedectvo, že tomu skutočne veríte. Boh nám ponúka spásu, teda šťastie. Šťastie nielen pozemské, ale aj večné. Učí nás, že sme jeho deti a ako máme žiť, aby sme sa mu páčili a nebo dosiahli. Toto potrebujeme vedieť. A toto poznanie máme poskytovať ľuďom vo svojom okolí, aby sme nielen my dosiahli spásu, aj tí druhí, teda ostatní ľudia. Ak budete opravdivo veriť, a ak budete podľa svojej viery žiť, celý váš život bude pre okolie učebnicou viery a praktickým príkladom, ako sa má dobrý človek a opravdivý kresťan správať. My, čo sme vyrastali v kresťanských rodinách, sme Boha spoznali, lebo rodičia nám o ňom rozprávali. Ale nie len to. Na živote rodičov sme vybadali, že jestvuje dobrý Boh, ku ktorému oni majú úctu, lásku a bázeň pred ním. Naše poznanie o Bohu bolo silnejšie z toho, čo sme videli na ich správaní, ako z toho, čo nám o Bohu vraveli. Cítili sme, akú úctu voči Bohu prejavujú modlitbou, akú nádej v jeho pomoc vkladajú, akú bázeň majú voči Bohu. Ich bázeň spočívala v tom, že sa báli, aby zlými skutkami Pána Boha nezarmútili. To je požehnaná bázeň. Báť sa, aby som zlým životom nezarmúcoval Pána Boha. To dokáže ten, ktorý verí, ale musí Boha aj milovať. Kto miluje Boha, ten sa vždy bude obávať, aby ho nezarmútil zlým životom. Ich bázeň spočívala, ako to spomenul, v tom, aby nezarmútili Pána Boha. To bolo veľmi silné rodičovské svedectvo viery, ktoré sa vie hlboko zapísať do duše dieťaťa. Pre vydávanie svedectva viery nám cirkev ako pomôcku ponúka aj náboženský kalendár. V tomto kalendári je veľmi dôležitý piatok a nedeľa. Piatok a v nedeľu povzbudzuje nás. Piatok, aby sme mysleli na utrpenie a smrť Pána Ježiša. Každý piatok majme na mysli, že Pán Ježiš za nás v bolestiach umiera. Majme v piatok vtedy súcit s trpiacim Kristom. A preto sa v tento deň zrieknime hlučnej rozkopašnosti. V piatok sa zrieknime diskoték, svadobných a jubilejných hostí. Spolu cítme s trpiacim Kristom. On v piatok za nás zomrel. A my takto môžeme spolu cítiť s ním. Nebuďme voči nemu bezohľadní. Myslíme na to. Zase máme nedeľu. V nedeľu Pán Ježiš vstal z mŕtvych. Každú nedeľu slavíme víťazstvo Pána Ježiša nad smrťou. Ide o najväčšie víťazstvo v dejinách stvorenstva. Slavnostným a radostným slávením nedele oznamujeme svetu, že Kristus vstal z mŕtvych. Vo farnostiach, kde sa zachovávajú piatky a opravdivo slaví nedeľa, náboženský život prekvitá.
tam viera, že desatoro pochádza od Boha a rešpekt voči desatoru už v ich živote prináša to pokojný a bezpečný život pre celé farské spoločenstvo. Ak si uvedomíme, že desatoro od Boha pochádza, budeme ho zachovávať. A keď to zachováme všetci, prinesie to pokojný a bezpečný život pre celé farské spoločenstvo. Raz sa stalo, že do reštaurácie vstúpili 3 študenti a objednali si obed. Keď sa najedli, požiadali čašníka, že chcú zaplatiť. Čašník im povedal: mládenci, váš obed je už zaplatený. Pýtajú sa, kto to ukradil. Čašník ukázal na jedného pána, ktorý sedel neďaleko a povedal: tento pán váš obed zaplatil. Bol to pre nich neznámy človek. Išli za ním, aby sa poďakovali. Dotyčný pán im povedal: mládenci, všimol som si vaše slušné vystupovanie a ešte viac som si všimol, ako ste sa zbožne pred obedom i po ňom prežehnali. Stali ste sa pre mňa veľkým povzbudením vo viere a za to si zaslúžite moju maličkú pozornosť. Keď sa náboženský úkon doplní slušným správaním, to má veľkú silu. Tí mládenci neurobili nič zvláštne a nič navyše. Obedovali. To denne robia všetci ľudia. Ich osobnosť bola však tak stvárnená, že čokoľvek robili, dalo sa na nich prečítať, že sú to muži slušní a veriaci. Možno si ani neuvedomovali, aké silné kresťanské svedectvo vydávajú svoju okolí. Všetci máme túto možnosť. Milí birmovanci, vydávajte svedectvo o Bohu. Vydávajte ho slovom aj životom. Ale Boha treba skutočne uveriť. Teda slovom aj životom vydávajte svedectvo. Ak je naša reč o Bohu a o jeho daroch jasná a jednoznačná, ak naše áno je áno, naše nie je nie, potom je svedectvo zrozumiteľné. Ak je naša reč o Bohu potvrdená aj našimi skutkami, vtedy je svedectvo silné. A keď sme pre Boha schopní aj niečo vytrpieť, vtedy je svedectvo plnohodnotné. Duch Svätý vás posiela, žijte slušne a zbožne, aby vaše svedectvo bolo plnohodnotné a silné. Amen. Tak ako som už povedal, postavím ma teraz otázku, či sa zriekate svojho ducha a či veríte v Boha. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50.
deň po Veľkej noci? Verím. Veríte v Svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Toto je viera naša. Toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou, Ježišovi Kristovi, našou Pánovi. Milovaní bratia a sestry, prosme všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Ducha Svätého týmto synom a dcerám, ktorý už v krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svoj. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi a nech ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Božiemu Synovi. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto svojich služobníkov a oslobodil si ich od hriechu. Zošli na nich Ducha Svätého Ajcu. Udelil Ducha múdrosti a rozumu. Ducha rady a sily. Ducha poznania a nábožnosti. A naplniť duchom bázne voči Tebe. Skrze Krista, nášho Pána. Teraz sa zvratíme do Matej.
Niektorí spomedzi nás prijali sviatosť zmilovania, dary Ducha Svätého. Vo viere, nádeji a láske prosme nášho nebeského Otca a Boha. Bože, Duchu Svetom nám dávaš múdrosť. Daj, aby všetci biskupy a kňazi horivo sprevádzali veriacich na ceste k spáse. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, Duchu Svetom nám dávaš štát rozumu a rady. Daj, aby predstavitelia štátov s rozvojou a ochotou spolupracovali na rozvoj ľudskej spoločnosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Duchu Svetom nám dávaš silu. Daj, aby neveriaci našli cestu k Tebe a spoznali Tvoje milosrdenstvo. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, Duchu Svetom nám dávaš dar spoznania. Daj, aby naši milováci rásli v poznávaní kresťanského učenia a v duchovnom živote. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Duchu Svetom nám dávaš nábožnosť. Daj, aby sme sa s čistým srdcom zúčastňovali na svätej omši a žili podľa Tvojich prikázaní. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, Duchu Svetom nám dávaš dar bázne pred Tebou. Prived našich doslovných k plnosti poznania, tak večnej radosti s Tebou v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Láskavý Bože, v Duchu Svetom sme dostali nekonečný poklad Tvojich darov. Prosím ťa, ochrani našich milovancov a pomáhaj nám neprestajne vzdávať vďaky za Tvoje dobrodenia skrze Krista nášho Pána. Nesiem ti každý nádych,
Všemovúcemu Bohu Otcovi, Pane, Tvoj si nám vykúpením získal Ducha Svätého. Prosíme ťa, príjmi obetné dary svojich služobníkov a služobníc, ktorých si v primovaní dokonalejšie pripodobnil svojmu synovi, a daj, aby sa účasťou na slávení pamiatky jeho smrti a zmrtvých vstania stali jeho vernými svedkami, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami, Tore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky Tebe, Svätý Otče, a je správne oslavovať Teba, prameň všetkého dobra, lebo Ty znovu zrodeným v krste dávaš účasť na veľkonočnom tajomstve svojho Syna. Vo sviatosti birmovania, vkladaním ruky a pomazaním svetou kryzmou, posilňuješ ich znakom daru Ducha Svätého. Takto obnoveným na obraz Ježíša Krista, ktorého pomazal ten istý Duch Svätý a poslal ohlasovať radostnú zvesť spásy, dávaš účasť na eucharistickej hostine a robíš ich svedkami viery v cirkvi a vo svete. A preto my spojení vo svätej radosti slávime obdivuhodné dielo nových Turíc a so všetkými anjelmi a svätými spievame chválospev na Tvoju slávu. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna nášho Pána Ježíša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si shromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvoju menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, Bože, prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ty priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježíša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, a tým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vstávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo svojimi vyvolenými, najmä s predblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim porodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevním svoju církev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Františka, jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetkých vykúpených. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s ním budeme naveky radovať z Tvojej slávy. Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého všetko dáva svet. Všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať:
a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľadte na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú poslaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel do môjho strechu, ale povedz iba slovo a duša mi pozdravie.
modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, sprevádzaj svojim požehnaním tých, ktorých si pomazal Duchom Svätým a nasytil sviatosťou svojho Syna, a pomáhaj premáhať všetky protivenstva, aby svojim svätým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchlovali jej rozšírenie vo svete skrze Krista nášho Pána. Duchovný otec Miloš, milí rodičia, birmovní rodičia, drahá rodina a priatelia. Ja, Lenka Jana, a ja, Jonáš Jan. Vám prihľadáme v mene všetkých birmovancov a chceme sa poďakovať. Dnešný deň je pre nás všetkých výnimočný. Je to deň, ktorý zostane v našich srdciach ako chvíľa, v ktorej sme prijali sviatosť birmovania a s ňou aj dary Ducha Svätého. Pre mňa osobne to znamená oveľa viac, než len formálny obrad. Je to hlboký vnútorný záväzok žiť vieru ešte zodpovednejšie a autentickejšie. V prvom rade ďakujem Bohu, ktorý bol po celý čas s nami, aj v momentoch, kedy sme si to možno neuvedomovali. Jeho láska je svetlom a nádejou. Dnes ju prežívame s pocitom, že v nás vzplanula ešte viac. Veríme, že práve vďaka Duchu Svätému budeme schopní kráčať cestou viery s odvahou a dôverou. Nie si na to sám. Vám, drahý otec biskup Andrej, ďakujeme za to, že ste nám dnes udelili sviatosť birmovania a boli nám oporou skrze vaše modlitby. Ďakujeme za slová, ktoré nám pomohli pochopiť hĺbku tohto momentu a vyznať toho, ktorého sme prijali. Sme za to úprimne vďační. Ďakujeme i vám, duchovný otec Miloš, že ste nám boli oporou počas celého procesu prípravy. Vďaka patrí našim birmovným rodičom. Sme šťastní, že ste prijali túto úlohu a budete nás prevádzať v ďalších fázach života. Vážime si vašu prítomnosť, podporu a všetky rozhovory, ktoré sme spolu mali. Veľké ďakujem patrí aj rodičom, ktorí nás prevádzajú od narodenia. Nielen v praktických veciach, ale aj vo viere. Vaša láska, trpezlivosť a podpora je pre nás znamenajú veľmi veľa. Chceme tiež poďakovať animátorkám Anke a Janke za vedenie stretnutí a neustálu podporu. Sme vďační Bohu za všetko, čo sme v čase prípravy dostali. Ďakujeme veriacim, že sa postarali o čistotu a poriadok v miestach a odpade, kde sme sa stretávali. Ďakujeme celému spoločenstvu našej farnosti za zapojenie sa do modlitebnej výzvy Adoptuj si birmovanca, za podporu, povzbudenia, obety i dôstojnú prípravu dnešnej slávnosti. Otvorili ste nám dvere poznania. Teraz je len na nás, ako všetko zbročíme a zgladíme. Tento deň je začiatkom novej kapitoly. Naplniť to, čo nám sviatosť birmovania prináša. Byť svetlom vo svete, voňať po Kristovi, pomáhať druhým a žiť tak, aby sme boli hrdí na svoju vieru. Prosíme vás, pomáhajte nám, dajte nám, buďte pre nás pomocou a oporou. Stále potrebujeme vaše modlitby. My budeme Pána Boha prosiť, aby vás zachoval v zdraví, pokoji a štedro vás odmenil za vašu námahu. Nech Panna Mária vyprosí nám všetkým, aby sme sa stali podľa ich vzoru učení vinní, žiakmi školy Ducha Svätého. Ďakujem.
Na konci ja sa chcem poďakovať pánu farárovi i všetkým jeho spolupracovníkom za prípravu filmovancov i tejto slávnosti. Dobre to bolo. A ja na konci len toľko. Nehanbite sa hlásiť sa k Bohu a k cirkvi. Nehanbite sa za to. Hlásiť sa k Bohu a k cirkvi. Robte to radi. Ale žijte tak, aby ste ani Pánu Bohu, ani cirkvi hanbu nerobili. Toto je dôležité. Tak ako to robievate, povedzme, že nehanbíte sa za to, že ste Slovákmi, ale žijete tak, aby ste slovenskú hanbu nerobili ani blondín. No teda o to tu ide. A keď toto budete robiť, že Pán Boh bude hrdý na vás, Svätá cirkev bude cítiť užitok z vás, tak ste požehnaní pokorením. Nech vás na tejto ceste Pán Boh sprevádza svojim požehnaním. Pán s vami. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Buďte v mene Božom. Nech vás Pán požehnáva a chráni, nech vás pokojom obdarí, láskou naplňa vaše srdcia dnes, stále s vami je. Nech vás Pán požehnáva a chráni, nech vás